Ahojte, mám tu len také krátke video informačné, čo pekné máme u nás na predajni v Katuse. Máme tu tieto dve krásne fixné optiky. Ako prvá je tu toto Rino, ktoré má na sebe aj 22-kové rizlišty, ktoré síce neviem na čo úplne človečik využije, ale je pekné, že to tam máme. Takisto sú tu tieto závity, aby ste zbytočne nemuseli svoju optiku pripevňovať rôznymi imbusakmi, stačí klasicky rušne. Optika ako taká má priblíženie 4 krát. A potom je tu táto optika, ktorá je 3,5 a takisto ako táto má fixné približenie, to znamená, že nemôžete si nastavovať vzdialenosť, ale je to proste taký klasický stredný základ, by som povedal. Takže len takéto pekné, jednoduché optiky od výrobcu Delta Armory, ktoré dokážete okrem iného nájsť u nás na predajni. Ak chcete veľmi rýchlo vidieť viac, tak stačí prísť do OC Tehelko v Bratislave a uvidíte náš krásny veľký sortiment. A teraz poprosím kameramana, aby urobil len otočku, aby videl, že toho tu máme fakt veľa. Tak, ďakujem za pozornosť a vidíme sa na predajni.